Patríme medzi najhoršie krajiny v dostupnosti bývania v rámci Európskej únie. Takmer 12 priemerných hrubých ročných platov. Toľko peňazí potrebujeme na kúpu bežného trojizbového bytu. Ak ideme do väčších slovenských miest, ako je Bratislava, Banská Bystrica či Košice, tam na kúpu bytu potrebujeme až 16 ročných platov. A tu sú dôvody neustáleho zdražovania nehnuteľností. Presne tak, Slovensko nie je krajina lacného bývania. Aktuálne patríme totižto medzi najhoršie krajiny v Európe v dostupnosti vlastného bývania a problém tu je hlavne systémový, kedy ceny bytov ušli príjmom. A práve preto, keď Národná banka Slovenska dnes chystá zmenu hypoték, tak to netreba brať len ako nejaký darček pre mladých ľudí, ale je to len reakcia na aktuálny stav, kedy mladí ľudia majú extrémny problém sa dostať k vlastným zdrojom na kúpu bývania. Dnes štandardne platí, že ti banka požičia 80% z hodnoty nehnuteľností. To znamená, že ak máš 200 000 hypotéku, tak od banky dostaneš štandardne 160 000 eur a zvyšok vlastných zdrojov, čiže tých 40 000 musí ten mladý človek dofinancovať z vlastných zdrojov alebo napríklad z nejakého ďalšieho úveru. A Národná banka Slovenska teraz uvažuje, že toto pravidlo už nebude tak plošné a inak sa bude pozerať na človeka, ktorý rieši svoje prvé bývanie a inak na investora, ktorý kupuje len ďalší byt. Za mňa je toto určite správny smer, obzvlášť ak mladí ľudia dnes na Slovensku majú taký problém si zaobstarať vlastné bývanie, pretože na to prvé bývanie by sa určite malo pozerať inak ako na investičný nákup, ale pozor, ak sa vyššie hypotéky pustia až príliš voľne, tak to nevyrieši dostupnosť bývania, ale len to prileje viac peňazí na trh, čo znamená, že ceny bytov môžu ísť len opäť hore. Takže preto treba dávať na to veľký pozor, aby táto zmena pomohla len tým, ktorým má skutočne pomôcť a nie každému, kto si chce požičať viac.